Takže čaute, ja som Endino a vítam vás na mojom kanále IndieGamer.sk. No a dnes tu máme opäť ďalšie faktčity, tentokrát z platinovej edície do hry Farming Simulator 22. Tak áno, ako môžete vidieť, máme tu platinovú expanziu, prvé factsheety z platinovej expanzie do Farming Simulator 22. No a poďme si ich predstaviť. Ako prvé tu máme rezač stromov, je to Komatsu 911,5X3M-ko, verzia 2011. Cena tohto rezaču na tie stromy bude stáť 375 000 €. Výkon bude mať 168 kW, čiže 228 konských síl. Ponúka variabilnú prevodovku CVT, čiže manuál alebo automat. To už je myslím si všetkým jasné, čo to znamená variabilná. Takže má to možnosti buď automatickej alebo manuálnej prevodovky. Kapacita palivovej nádrže je 370 litrov, maximálna rýchlosť je 20 km za hodinu, čiže 12 amerických míl. Hmotnosť celého tohto stroja je 24,5 tony, no a priemer kmeňa, ktorý si tento stroj dokáže uchytiť a odrezať, je 65 cm. Ďalej tu máme, ako sme kedysi si ukazovali trailer na platinovú expanziu, tak tu máme v rámci platinovej expanzie aj ťahač Volvo F16 a máme tu aj nový vozík od Manitou. Takže poďme najprv si predstaviť vozík. Vozík je Manitou M50-4 a tento vysokozdvižný vozík bude stať 58 000 €. Výkon má 55 kW, čiže 75 konských síl. Variabilná prevodovka, 85 litrová palivová nádrž, maximálna rýchlosť je 20 km za hodinu, čiže 12 amerických míl, no a hmotnosť je 8,3 tony. Môžete vidieť, že pomocou tohto vozíku tu nakladáme dokonca aj nový náklad. Sú to drevené laty. Uvidíme, k čomu budú slúžiť, či tam bude nejaká nová výrobňa, pretože tento náklad tu máme ako novinku. A možno časom ešte v nejakých factsheetoch budeme mať k tomuto nákladu aj viacej informácií, takže to sa necháme potom prekvapiť. Ako vidíte, nakladáme tieto laty pomocou toho vozíku do ťahaču Volvo F16. Tento ťahač bude stáť 102 500 €. Ponúka výkon 346 až 368 kW, čiže 470 až 500 konských síl. Má manuálnu prevodovku. Kapacita palivovej nádrže je 500 až 750 litrov a pravdepodobne to asi tak bude znázornené, že možno sa nás zmení aj kapacita, pretože pochybujem, že by prvé bolo, že ADBčko a potom by bolo akože nafta, takže pravdepodobne sa nám možno bude dať meniť aj kapacita palivovej nádrže, to uvidíme. Maximálna rýchlosť je 90 km za hodinu, čiže 55 amerických míl. No a hmotnosť tohto traku je 8,6 tony. No a ako môžete vidieť v rámci platinovej expanzie, tu máme aj takýto monument Roll RC, nie je to nejaká horská dráha v rámci tej novej mapy, takže na to som potom naozaj zvedavý, keď si budeme preskúmavať novú mapu v rámci Farming Simulator 22 platinovej expanzie. No a ako posledný stroj tu máme od Fanzeltu Fanzelt Felix, je to zvážačka stromov alebo rôznych kusov stromov a táto zvážačka bude stať 235 000 €. Ponúka výkon 132 až 174 kW, čiže 180 až 236 konských síl, variabilná prevodovka, 220 litrová palivová nádrž, maximálna rýchlosť je 40 km za hodinu, čiže 24 amerických míl, hmotnosť je 18 tón, no a sila, ktorú dokáže táto zvážačka alebo tento stroj vyvinúť, tak je 10 tón, dokáže utiahnuť tých klád alebo tých driev, takže môžeme tam zapriahnuť dreva o hmotnosti 10 tón, aby to dokázala utiahnuť. Keby sme tam už dali viacej, tak už by s tým bol problém, ale do 10 tón v pohode tento stroj si dokáže s tým poradiť. No a pre dnešné factsheety v rámci platinovej edície by to bolo naozaj všetko, takže ak sa vám videjko páčilo, tak ho určite ohodnote lajkom, no a pokiaľ nechcete prísť o ďalšie nové videjka a chcete byť informovaní o mojej tvorbe, tak si určite hoďte na mojom kanále odber a taktiež si určite hoďte aj follow na Twitch, kde budeme platinovú edíciu ako náhle bude dostupná streamovať. No a ja sa s vami lúčim. Čaute.
castles in the sky as we float.